Toto je Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G, teda 5G vylepšená verzia Note 20, ktorá ponúka rovný displej. Táto má zaoblený displej, lepšie fotoaparáty, ale tomu sa budeme venovať možno v recenzii Note 20, na ktorú sa teším a ktorú snáď prinesiem tak do mesiaca. Toto je ale Ultra, teda upravená verzia Samsung Galaxy S20 Ultra 5G. S20 Ultra sa predávala v 512 GB verzii za viac než 1500 eur a spôsobila taký rozruch malý. Priniesla špeciálne fotoaparáty, teda hlavne ten jeden, ktorý približoval hybridne až 100 násobne. V skutočnosti išlo o 5 násobné približenie optické a k tomu nejaké hybridné výpočty a vedeli ste naozaj 10 násobne približenú snímku urobiť veľmi kvalitne, alebo prekvapivo kvalitne. Takže toto je taká iná verzia S20 Ultra 5G, s dotykovým perom, s S-penom, ktoré, keď vyťahnete, tak môže ponúknuť už aj písanie po vypnutej, nie zhasnutej obrazovke. Tu si môžete urobiť poznámku a uložiť to do poznámok. A samozrejme, po rozsvietení toho telefónu prináša všetky tie podstatné vlastnosti S-penu, na aké sme zvyknutí. Ja to mám všetko povypínané, takže keď ho vyberiem, tak ten telefón neurobí nič, keď už je rozsvietený. A všetky tie ponuky sa zobrazia až po stlačení toho tlačidielka a priblížení k displeju. Pero môžete použiť na ovládanie, stláčanie malých bodov na webových stránkach, v mapách a podobne. A samozrejme aj na takéto rôzne dynamické správy, inteligentné výbery, vytváranie poznámok, aj preklady k dispozícii a ďalšie funkcie. Ale v podstate nič nové oproti Galaxy Note 10 Plus, aspoň nič som si nevšimol. Nechýbajú ani tie vzdialené gestá, pretože to pero má v sebe nejakú mini batériu, nejaký kapacitor alebo niečo zkrátka vydrží nabité nejaký ten čas, možno pár desiatok minút a viete ním urobiť napríklad fotografiu na diálko. Takže oproti Samsungu Galaxy S20 Ultra prináša tento telefon hlavne lepšiu cenovku. S20 Ultra prišla vo verzii 128 GB a 512 Ja som su, tú 128 GB veľmi nikomu neodporúčal, radšej 512 -ku. ideálna by bola 256 -ka. A tento telefon je už v dispozícii aj v 256 GB verzii alebo s úložiskom 256 GB za 1200 EUR. 1300 eur a 1400 eur stojí už 512. Obidve môžete rozšíriť pamäťovými kartami, máme, aj pod, máme tu aj podporu eSIM, takže nemusíte ma, môžete mať jednu SIM kartu, jednu pamäťovku, keďže to je hybridný slot, ale potom aj nejakú eSIM ešte k tomu. Cenová, cenové nastavenie teda pravdepodobne aj vďaka Korone je lepšie, buď 1300 eur alebo 1400. Je to o 200 eur viac aktuálne, než Samsung Galaxy Note 10 Plus, teda minuloročná verzia s rovnakým úložiskom, rámkou, trošku slabším výkonom. Oproti S20 Ultra, aby som sa vrátil k porovnaniu týchto dvoch vlajkových lodí v roku 2020, tu máme dotykové pero, ale máme tu aj slabšiu batériu, pochopiteľne. Mimochodom, to dotykové pero sa presunulo doľava, takže ak ste si veľmi zvykli na minulých modeloch, že ho máte napravo, tak tu vám to bude prekážať, ale dá sa na to veľmi rýchlo zvyknúť a mne to problémy nerobilo. To pero sa totiž musel presunúť kvôli fotoaparátom, zaberajú veľa miesta a nezmestilo by sa už tuto. Oproti S20 Ultra, tu máme iné farby, menšiu batériu a teda ten S Pen. Menšia batéria 4500 mAh na miesto 5000 je to cítiť, dokonca tento telefon nepatrí k tým s najlepšou výdržou na trhu, dá sa s ním fungovať jeden deň, ale je lepšie dať si tú tmavú tému, vypnúť Always On režim, radšej nepoužívať ten 120 Hz displej 6,9 palcovej obrazovky, možno aj to Full HD plus rozlišenie je lepšie, než mať tam tých to VQHD alebo teda White Quad HDA, a zkrátka, musíte už nastaviť nejaké veci, možno aj stiahnuť hornú lištu, ísť do režimu napájania, podržať prstík a tuto zapnúť stredné šetrenie energie. Bude to úspornejšie, ale v podstate premeníte vlajkovú loď na vlajkovú loď z minulého roka, možno výkonovo, možno aj nejakými parametrami. Všetko tu jednoducho povypínate, znížite, budete mať výbornú výdrž, ale poviete si, na čo som si kupoval telefón za 1400 eur. Takže, kameňom úrazu je jednoznačne výdrž na nabitie. A to je veľkou prednosťou S, S20 Ultra 5G. Ak však vám nejde úplne o tú najlepšiu výdrž na trhu a v podstate chcete ten najlepší telefón, tak máte všade nabíjačku, máme tu rýchle nabíjanie, aj bezdrôtové a rýchle, aj normálne, tak budete určite s touto Note 20 Ultra spokojní. Pokiaľ ide o porovnanie s minuloročným modelom Note 10 Plus, tak jednoznačne platí, že tie vlaňajšie modely s novými aktualizáciami, pretože Samsung sľubuje troročné updaty aj na všetky SK, aj na všetky Note, nie je to nič prevratné. O 200 eur viac sa dočkáte niekoľkých rozdielov. Prvým sú určite fotoaparáty, tie sú v tomto prípade najlepšie na trhu, aj keď pri normálnom fotografovaní tým základným fotoaparátom a tým ultraširokouhlým neprichádza a nedochádza k nejakej veľkej zmene. Nahráva to 4K video 60 fps, dokonca aj prednou kamerou. Pri zapnutí 4K videa 30 fps môžete využívať aj ultraširoko uhlí foto približovať všetko možné. Samozrejme máme tu aj záznam 8K videa, ale to je také orezané, takže to nie je úplne bohvie, čo tam, tam jednoducho máte niekoľko obmedzení ešte. Ale fotoaparáty, keď začnete približovať, tak už potom ponúkajú naozaj či už 5-násobne alebo 10-násobne približenie na takej, na takej úrovni, čo sa nedá porovnať s minuloročným Note 10+. Máme tu výkonnejší chipset, máme tu silnejšiu batériu o 200 mAh, máme tu displej so 120 Hz obrazovkou, ktorý je trošku väčší zase, máme tu pero na druhej strane, máme tu barádne stereo repráky, podľa mňa ešte lepšie než v lani ja si myslím, ja som mal taký pocit, že hrajú veľmi dobre, ale nemohol som to porovnať, nemal som to možnosť porovnať teraz. Máme tu ešte niekoľko drobných vlastností, ale úložiska sú tam rovnaké. 8K video som spomenul, to sa nedalo natáčať minulý rok. 108 megapixelovú snímku viete urobiť základnú, takže keď idete túto do toho pomeru strán, tak tu máte 3 x 4 108 megapixelov. To je v podstate taký záber, keď si chcete urobiť nejaký pamiatkový záber napríklad na vašu dedinu z hora alebo niečo zdokumentovať do budúcnosti, tak verím, že to môže mať zmysel, ale inak asi veľmi nie. No a samozrejme 5 g z parametrov som sa dočítal, že tu máme 25W rýchle nabíjanie, tam až 45W. Ale keď idem do nastavení batérie, starostlivosť o zariadenie, batéria a nabíjanie, tak tuto môžete vypnúť aj rýchle bezrotové nabitie, aj super rýchle nabíjanie, aj rýchle nabíjanie. Predpokladám, že to sem výrobca dal preto, lebo to predlžuje životnosť batérie. Teda nie je vydržné na nabitie, ale skôr tú životnosť dlhoročnú tak myslím si, že to super rýchle nabíjanie, to 45W možno aj sám som trošku oľutoval a radšej, radšej, menej než 45W. Aj tak tie posledné percenta sa nabíjajú pomalšie a to rýchle nabíjanie nastáva na začiatku a ja som aj v aute s obyčajnou nejakou bazeu s nabíjačkou, rýchlo nabíjačkou nabil ten telefon za hodinu a pol z nuly na stovku, takže paráda. Čo sa týka vlastností, Galaxy Note 20 Ultra 5G, tak ten telefón je, patrí medzi tie najväčšie, nie je však najhrubší, lebo samozrejme tá S20 Ultra je hrubšia, má tam 5000 batériu, toto je trošku tenšie, ale objektívy vystupujú výrazne, až takmer 3 mm, pričom je to výrazne viac než v lani, než tomu bolo v lani na Note 10. Tak na to musím upozorniť. Ovládanie gestami samozrejmosť, tlačidla sa už presunuli na jednu stranu, pričom Bixby tlačidlo úplne zmizlo, toto tlačidlo bočné, ten vypínač, to sa nazýva bočné tlačidlo. Pokojne choďte do, do nastavení, dajte, že bočné tlačidlo, ono to bočné, ono to už nájde a tam si upravte jeho vlastnosti. Dvojitým stlačením bočného tlačidla spustíte fotoaparát alebo nejakú akúkoľvek vami vybranú aplikáciu. No a podržanie môže prebudiť Bixbyho. No tak radšej tam dajte menu vyp vypnutia napájania a to bude normálny potom vypínač s reštartom a tiesňovým režimom. na by ste vedeli. Je to všetko presunuté na druhú stranu, mne sa to páči a toto vlastne tento krok urobil Samsung v roku 2020. 2019 modely majú to rozložené kade tade, mne to nevyhovuje, ja mám radšej takto. Niekto zase môže mať radšej reguláciu hazardosti naľavo, ako tomu bolo, vypínaš napravo a potom v držiaku má možno trošku viac priestoru, napríklad v aute. Hore máme teda šupiček na dve SIM karty alebo simku a pamäťovku, tuto máme dole pero, jeden reproduktor, USB-C konektor a žiadny audio jack, ale ten už nebol ani v lani prítomný. V balení sa nachádza USB-C kábel s USB-C na obidvoch stranách. Využijete to perfektne na prenos dát zo staršieho Samsungu cez Smart Switch aplikáciu do nového. Odporúčam každému, presunie sa aj tapeta, posledné hovory, SMS-ky, všetko. A ide to rýchlo a vďaka tomu káblu nepotrebujete žiadne redukcie. Ak máte starší Samsung s USB-C konektorom, čo predpokladám, keďže sa pozeráte na recenziu 1300-1400 eurového telefónu, tak naozaj s tým káblom prenesiete všetko. V balení sa nachádzajú aj káblové slúchadla AKG. No, ja vám poviem takto. Keď máte telefon za 300, 1300, 1300 eur, predpokladám, že už máte nejaké, nejaké Bluetooth Galaxy Buds slúchadla a toto pravdepodobne z balenia ani nevyťahnete. Ale keď už by ste chceli vedieť, tak sú to štuple do uší s reguláciou hlasitosti, aj s mikrofónom môžete to použiť aj pre nahrávanie videa. Že budete komentovať ten váš záznam, videozáznam va vašim hlasom a budete to mať niekde pri uchu, či pri uchu pri ústach. Pri zaznáme videa v režime PRO, to je časť ďalšie a PRO, nie je PRO, to je fotografia. Mimochodom PRO režim fotografie je parádny, ale používa iba foto, hlavný fotoaparát. To mi je veľmi ľúto, že nevie použiť ten ultra Toto by som hneď navrhol ako prvé, prvý návrh na zlepšenie. Dynamicky zaostrené video nie, to je to s tým rozostreným pozadím, tiež parádna vec, ale nie. Profesionálne video. Toto chcem ukázať. Tu už máme možnosť nahrávať aj špeciálne alebo ovládať aj nahrávanie mikrofónu alebo nahrávanie zvuku mikrofónmi. merový mikrofón, vidíte ľavý a pravý kanál, alebo predný mikrofón sa použije, alebo iba zadný mikrofón, alebo Bluetooth mikrofón. Takže aj s tým sluchadiel cez Bluetooth pripojených môžete prenášať zvuk do záznamu videa v režime Pro. Parádna vec. No a keď to potom zruším, tak samozrejme tu mám... Dobre, akože to už nechcem. Ešte aj viete ovládať, znižiť trošku, keby ste náhodou mali príliš blízko mikrofón. Tak potom to samozrejme môžete v, pri zázname videa meniť white balance, viete, teda vyváženie bielej farby, spúšť a tak ďalej, ďalšie funkcie, parádna vec. Čo sa týka fotoaparátov, na prvý pohľad je všetko v úplnom poriadku. Ale 8K video, tým, že je orezané, ukážem vám jeden záznam. Toto je normálne video 8K z jednoho bodu. A toto je ultra širokoúhly záber. Skrátka to 8K video je z neho naozaj nič a dokonca to je vyrezanejšie, orezanejšie než normálne video. A na to treba upozorniť. Ak chcete nahrávať 8K video, bude to taký ten úzky kúžel. Nie to bohoviečo, Takže radšej som nahrával 4K videa. Aj tak ten displej nemá ani 4K rozlišenie, ani doma nemám nič 8K rozlíšení. Samozrejme, niekto už chce do budúcnosti nahrávať niečo, nahrá si v 8K. Aj preto lepšie mať potom väčšie uložisko a nie 128, ako tomu bolo na S20 Ultra. Mám tu nejaké poznámky, Samozrejme, väčšinou ide o negatívne veci, ale ja rád, že upozorňujem na ja to, s čím som sa stretol takým tým negatívnejším a vy si už zvážite po preštudovaní letáku Samsungu wow, čo to všetko ponúka a moj, mojho kritického názoru, že či ten telefon je pre vás alebo nie. Po 10 minútach fotografovania sa toto už prehrieva. Je to normálne, ale aby ste o tom vedeli. Fotoaparáty už dnes robia, robia milión fotiek, spájajú, software sa s tým hrá, takže sa to naozaj prehrieva a chipsety dnes sú dizajnované aj na spracovanie fotografií a vo výraznej miere sú hlavne na to. Po ukončení hovoru niekedy mi sa displej nerozsvietil, musím na to upozorniť a v obale sa veľmi zle ovláda, či už ten telefon gestami, alebo sťahuje horná lišta. Ten obal od Samsungu, ten priesvitný, nebol v balení, ale dostali sme ho k testovačke, tak bráni stiahnutiu hornej lišty, bráni gestám, upozorňujem na to iba, že ak si budete k tomu hľadať nejaký obal, možno aj, a budem to ľutovať, čo teraz poviem, možno čo, čo menej presahujete bočné steny, aj keď potom samozrejme je displej ohrozený. Na displeji je ochranná fólia, ináč je to celé gorila, gláza, sklo, všade je sklo odolné. Tá, ten normálny Note 20 vraj tu má nejaký špeciálny parádny plast. Ja by som ten telefón aj tak mal v obale a pusdre, pretože hoci je to škarečie, ja sa bojím o telefón za viac než 1000 eur a nechcem, aby sa mi niečo stalo s ním. Zaoblený display, dobre, niekomu sa páči, niekomu nie. 120 Hz môžete aktivovať len v rozlišení Full HD. To som už asi aj povedal. No, pera som používal relatívne často pri plánovaní nejakých trás alebo čo na mape, znázorňovaní, posielaní screenshotov. To som používal relatívne často, ale dokážem bez neho žiť a radšej by som asi mal telefón s lepšou baterkou. takže keby bol tento telefón ešte vo verzii s 5000 batériou bez pera, určite by som dal prednosť jemu. Ale nie S20 Ultra, pretože tá je nejaká drahá podozrivo. Čo sa týka parametrov, tak je tu Exynos 990, teda najnovší chipset od Samsungu. Už je v tej Ultra, od S20 Ultra použitý. A je to trošku lepší chipset, než v Lani v Note 10 Čo mi tu ešte hmotnosť? 208 g je to oveľa menej, je to o 12 g menej, než má tá S20 Ultra. A je to trošičku viac, než v Lani. Ten Note 10 Plus bol ľahší stereorepráky, vod, odolnosť voči vode, všetko tu je, naozaj je to, je to, namakané, nie je tu infraport, teda všetko tu je, nie je tu infraport, okay. Nie je tu úplne všetko, nie je tu infraport, nie je tu FM rádio samozrejme a nie je tu audio jack. Ten audio jack môže niekomu asi najviac chýbať, pretože redukcia z USB-C na audio jack alebo na HDMI alebo na čokoľvek existuje, jasné, ale už potom neviete nabíjať v tom čase. Takže áno, na, na tento účel, že pripojíte telefón k niečomu cez, cez kábel, audio kábel, a súčasne nabíjate normálnou nabíjačkou, nemusíte kupovať žiadne drahé zariadenia, redukcie a zase Samsung si zarobí tam, za, zarobí tam, tak áno, na toto už to nie je vhodné. Mne najviac prekážala slabšia vydržná do nabíjate, teda je to normálny jednodňový telefón pri aktívnom používaní. Oveľa, oveľa viac by ma potešila napríklad výdrž Samsungu Galaxy S10 Lite, Lite ktorý používa Snapdragon chipset, má 4500 batériu, nemá dotykové pero a vydrží dlhšie. Teraz som bol na turistike, stiahnem hornú lištu, ukážem vám, že baterka, kliknutí na ten text, ďakujem za všetky tipy, ako sa to robí, tak vám umožňuje nastaviť úroveň pri svietidle 1 až 5, tuto vzadu. No a ja som teda používal na turistike, išli sme na nočný trek, nebral som si žiadny, žiadny založný zdroj, telefón som nabil na 80% a išli sme od večera, od 8. večer do rána, do večera druhého dňa. Používal som v noci aj baterku na najnižšej úrovni a tak ďalej, a tak ďalej. Viem, čo som robil. Už som na druhý deň musel používať úsporné režimy, rôzne batérie, ten režim napájania a tak ďalej, a tak ďalej. Viem, že s iným telefonom, s tými najlepšími, s najlepšou výdržou by, mi, by som mal viac užitku. A vtedy som si hovoril, že nepotrebujem takýto displej. Nepotrebujem nič špeciálne, ale chcem dobrú výdrž, pretože tie mapy samozrejme sú parádne na takomto displeji alebo to video, keď, keď to video pozeráte, ako YouTube video vám ukážem, nemusí tam byť zvuk, ale čo, čo tu máme, napríklad toto bude taká nejaká ah, reklama, to je jedno, nechaj, nech to je, čo to je, preskočíme toto. Tak, takéto video, ešte keď ho náhodou roztiahnete, tak zabera toľko isto, mi, skoro toľko isto, ako na tom Z Fold 2, na roztváracom Samsungu, ten, ten naozaj úžasný, veľký ale vybíja batériu samozrejme. Preto odporúčam zapnúť tmavý režim nastavenia telefónu, display a ísť tuto do tmavého režimu. Nemám to rád, je to také smutné, ale ak chcete lepšiu výdrž, toto je prvá vec. Plynlosť pohybu z 120 Hz znište na 60 jednoznačne. Potom rozličné obrazovky z VQHD+, dajte na Full HD+. A tak ďalej. Vy už viete, čo máte robiť. Najlepšie je potom ísť ešte do toho režimu batéria znižiť ten. Ale potom už načo teda taký drahý telefón. Čo sa týka dizajnu farby, ktorá je úplne nová, samozrejme s novou sériou prichádza nová farba, je, mne sa to páči tento, tento spôsob odlišovania aj tých rôznych generácií. Všetko je pekné, ja tu svietim tým svetidlom ešte, neviem prečo, tak toto zhasnem. Všetko je pekné, akurát tá vydržaná nabitie mohla byť lepšia, dotykové pero, neviem či môže priniesť ešte niečo nové. A teda sa môžeme zhodnúť asi všetci na tom, že... Dnes si už v pohode môžete takýto telefon kúpiť na 2-3 roky dopredu. 3 roky budete mať updaty. Vlaňajšie modely dnes dokazujú, že fakt všetko, čo poznáme z tohto, tak postupne poprichádzalo. Aj to je vylepšené režimy fotoaparátu, nahrávania videa a tak ďalej. A nakoniec si poviem, že hurá, konečne sme už v období, kedy si telefon môžem opäť kúpiť na 2-3 roky a tá generácia o rok priniesie nejaké novinky, jasné ale nie sú až také vážne a ja si môžem vážiť to, čo som si kúpil v Lani alebo pred dvomi rokmi. Takže Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G. Ja už sa teším na normálny Note 20, ktorý stojí 950 eur a nie tých 1300. A má rovný displej a samozrejme slabší fotoaparát. Keď nepotrebujete približovať, tak tie fotoaparáty prinášajú podľa mňa v tomto roku všetky tak nejak veľa užitku. Najväčší prínos určite s toho roku 2020 vidím v nočných záberoch, nočné režimy. Toto brieždenie to bolo ešte dosť tma. Potom tu mám taký záber jednej miestnosti, kde bola úplná tma. To je na jednom zámku v Pezinku. Táto miestnosť, no akože mohlo to byť aj jasnejšie, že áno. Tam je tam viac jasu trošku. Táto miestnosť, idem sa pozrieť, či to vidíte vôbec dobre. Ale asi áno, táto miestnosť bola úplne tmavá. Tam bolo tak málo svetla, že očami som nevidel určite toto. Tieto vytráže na skle sú nádherné, všetko vyfarbené. Ten software dnes dokáže s fotografiami robiť zázraky. Niekedy mi to až prekáža, samozrejme cez deň, keď tam nejaké to HDR, -ko extra zakročí, ale pri večerných fotografiách by ste nemali šancu. Pôvodný záver je zašumená machuľa, ale keď to urobí 2-3 fotky po sebe, ho aj nechaj 10 fotík po sebe, jedna dlhšia, z dlhšou expozíciou, druhá to a využije z každej fotky to, čo potrebuje, tie informácie, aby potom spravil toto, tak podľa mňa to je paráda. A práve ten software a ten výkon k tomu, to je tá najdôležitejšia kombinácia dnes, pretože tá optika jasne posúva sa to, tu je 7 mm a ohňovská vzdialenosť, tu je obrovský snímač, je tu clona 1,8, ale proste bez toho softveru to nepôjde. No a ešte jedna dôležitá vec. Keďže tu je taká clona 1,8, je tu veľký snímač, je tu veľká ohňovská vzdialenosť, ta hĺbka ostrosti, keď niekoho fotíte, napríklad, alebo nejaký kvet, tak je taká malá, že už nepotrebujete dynamické zaostrenie vid, to, nie videa, ale fotografie, to znamená, nepotrebujete umelo rozostrovať pozadie, nepotrebujete žiadne režimy fo, portrét a ani nič podobné, ale dochádza potom k tomu, že ten človek, alebo ten objekt nie je ostrý celý. Ja teraz hľadám takú fotografiu, možno to nájdem, napríklad pri dokumentoch sa to stáva. Ale ja som bol dosť nešťastný aj pri fotografiách kvetov napríklad. Aj, aj ostrenie má s tým problém. No zkrátka, toto je fotografia pohára vína na pozadí. Žiadne rozostrenie pozadia. Je to prirodzené takto Ro rozostrené, je to veľmi pekné a musím pochváliť. Ale potom nastávajú také momenty, že bolo v podstate toho rozostreného príliš veľa. Ja to teraz... A veď som s tým fotil strašne veľa vecí. Neviem, ako je to možné, že teraz neviem. Aha, to sú tie, toto sú tie kvety. Toto je približená fotografia, to je všetko ostré, akorát je to také už približené. A toto som išiel ďalej a zaostril som na túto kyticu. Toto všetko už je neostré, toto všetko, všetko. Prirodzene, logicky, tá, tá clona malá ani neumožňuje urobiť nič iné, ale... A skladka výsledok je taký, že ono to vyzerá potom na tom Instagrame pekne, aj na nejakých tej Facebookovej fotke, ale keď máte už kvalitný displej väčší, alebo obrazovku televízora jemnú, tak už tam budete vidieť, že to zaostrenie naozaj, je to už málo. A keď napríklad potom fotografujete dokument, ktorý má rozmer A4, toto nie je samozrejme ono, fotíte ho z hora, tak to má ďalej ten objektív než k stredu a už potom dochádza k tomu, že aj táto časť je rozostrená. Takže ten nie technologický, akorát ako skôr ten posun fotografický, ten štandardný, tá, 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 tá pure fotografia, tá čistá fotografia, je už tak ďaleko, že... Normálne si poviete, že ja už tam chcem asi aj trošku väčšiu clonu, nie 1,8. A pri takomto snímači a pri takéto ohnízkovej vzdialenosti. Alebo tam dáte kratšiu ohnízkovú vzdialenosť. Možno by bolo, možno by bolo fajn urobiť, nie že ultraširokouhlý fotoaparát a, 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 ten štandardný 26 mm, ale taký možno 20 mm alebo 18, taký štandard s malou clonou, tam už by hĺbka ostrosti bola väčšia. Ťažko povedať, ten vývojársky tým určite pracuje, študuje a skúma, tak uvidíme, čo príde o rok, ale chcem vám povedať, že tie fotoaparáty už sú tak ďaleko, že už tam prichádzajú a nastavujú nejaké tie obmedzenia. Toto bol Samsung Galaxy Note 20 Ultra a ja sa teším na vás v ďalšom videu, dúfam, že som povedal všetko dôležité. Ak nie, pýtajte sa v komentároch, ak sa vám aj niečo nepáči, napíšte mi do komentára, budem rád, aby som sa mal v čom zlepšiť. Ahojte.